Čoskoro to budú 3 roky, čo sa Alexander Lukašenko vyhlásil za víťaza z manipulovaných volieb v Bielorusku. Masové protesty tvrdo potlačil a režim ešte pritvrdil. Bielorusi žijúci na Slovensku teraz pozorne sledujú, čo sa stane, ak do ich vlasti prídu Wagnerovci. Wagnerovci pre mňa sú synonymom násilia, smrti, krvi. Pre ľudí zo skupiny Wagnera život človeka neznamená nič. Nemajú vlastne žiadne morálne ako keby obmedzenia, pritom majú zbrane. Traja Bielorusi všetci pozorne sledovali, či sa Prigožín dostane až do Moskvy. Diana dokonca priznáva, že mu držala palce. Pýtam sa prečo, keď ho považuje za násilníka a vraha. Tu by platilo v tomto prípade s Prigožinom také pravidlo, že vrah môjho vraha je môj priateľ. Čo sa týka Bieloruska, tej bieloruskej komunity, tak tam sa riešilo naozaj, že či to nie je také okno príležitosti, či sa vytvárajú možnosti pre oslobodenie od toho režimu, ktorý je závislý na Rusku. S režimom má svoje skúsenosti aj 23-ročná Saša. Na prácu novinárky mohla doma zabudnúť. Dnes študuje u nás a prispieva do exilových médií. Doma by ju za to zavreli. Ja som písala o takých veciach, ktoré je zákazné pre politiku Lukašenka. Ľudí posielajú vlastne do väzenia za to, že poskytli nejaký rozhovor zahraničným médiám a trebárs. Nemôžeš niečo písať na internete o tom, nemôžeš hovoriť o tom. Vy ste ako dlho neboli doma? 4 roky. Asi sa nechystáte. Ja chcem ešte zostať na slobode. Ja nechcem sedieť v bieloruskej base, až kým ten režim nepadne. Pre bežných Bielorusov existujú 3 možnosti. Odísť, mlčať alebo riskovať represie. Dianiny priatelia boli vo väzení za účasť na protestoch opakovane. Režim zatýka aj tých, čo sa na otočku vrátia domov. Pýtam sa jej, či sa nebojí s nami hovoriť. Už keď v zahraničí sa budem báť, komentovať a budem sa skrývať, tak čo som potom proste za človek? Akože pre mňa tá politika naozaj veľmi dôležitá a si myslím, že toto je minimálne riziko, ktoré viem podstúpiť. Bielorusi veria, že režim raz padne a oni uvidia svoju vlastť a rodinu. Veľa pritom záleží od vývoja ruskej vojny. Pevne verím, že Rusko tú vojnu prehrá a tam sa môže objaviť nová možnosť pre Bielorusov, pre oslobodenia a by sa možno konečne mohli dostať tam, kde skutočne patria, čiže do Európy. Gabriela Kajtárová, televízia Markíza.